Prievidza ponúka pekné dizajnové byty. Trojizbový byt pre celú rodinu alebo... My sme dve. Ty a... A moja 13-ročná dcerka. Pre dve náročné dievčatá. Ako by to malo vyzerať? Aby to bolo svetlé hlavne. A či by mal byť zrekonštruovaný, chcem vedieť? Áno, áno, to je veľmi dôležité. Teraz chcem počuť Lidka cenu. Rozpočet mám 120 000 eur. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.